Dobre, dneska balíme ďalšiu objednávku a to konkrétne 20661, kde sme mali od zákazníka takýto pekný odkaz a takéto správy my si veľmi vážime, lebo nám to vždycky zlepší náladu. Aj z Kika už je menší emák, než kedysi bol. A teda sa poďme pozrieť, čo je v tejto objednávke. Je to objednávka zasa plná Gundamov, čiže začíname s entry gradeom, konkrétne s týmto RX782 Gundamom. Potom prejdeme sem, je to from which, blablabla, it's from which, from Mercury, Ariel, hej, ten hlavný Gundam z tejto série. A potom, ako posledný model tejto objednávke je Gundam Ilfrid. Podarilo sa mi to povedať na prepokus, výborné. Tento krásavec. Kiko tomu hovorí sliepka, pretože ono to má strašne také slepačie nohy, hej. No a keďže sme si to vybrali na video a si nám dal takú peknú správu, tak máme pre teba niečo špeciálne. Posielame ti našu poslednú tašku questshop.sk, čo ešte sme vlastne našli a máme. Čiže okrem teba už to nikto iný nebude mať takúto tašku. Tak sa teda vidíme v ďalšom videu. Čaute.